Movies je jediná predajňa na západnom Slovensku, kde si môžete zakúpiť výrobky firmy F-Bytes. Čaute, volám sa Janko Zapletal, pre tých, čo ma nepoznáte, a pri love kaprov používam výrobky firmy F-Bytes. Kvalitu týchto gulí dosahujú nielen moje úlovky na zväzových vodách, ale aj kaprárskych pretekoch, kde vďaka týmto guličkám dosahujeme výborné výsledky. A to nie len ja, ale aj všetci členovia F-Bytes team. Medzi moje obľúbené nástrahy patrí GLM Squid a samozrejme k tomu dávam aj jednu Squidovú kukuričku. Pod háčikmi nikdy nechýbajú balansky, sú to neutrálne vyvážené gule. Tieto bojly si môžete zakúpiť nielen na internetovej stránke výrobcu, ale už aj v predajni Movies rybárske potreby a ich e-shope. Tu nájdete kompletný sortiment od klasických gúl až po popky, dropery, dipované boilies a tak ďalej. V Moviese máte šancu si produkty F-Bytes pozrieť, ochytať, ovoňať a samozrejme zakúpiť. Predajňa Movies je zameraná hlavne pre športových rybárov. Nájdete tu taktiež aj ďalšie produkty značiek zameraných hlavne pre športový rybolov. Napríklad ako je firma Fox, Korda, Ridge Monkey, Shimano, ale aj krmivá od iných renomovaných výrobcov. Neváhajte a prídite si vyskúšať produkty nielen firmy F-Bytes do predajne Movies v Devínskej Novej Vsi, v areáli Squarebiz. S Moviesom a F-Bytesom vám želám veľa úspechov u vody. Čaute.